22-ročný Marcel žije už tretí rok v Pezinku, hoci to nie je jeho rodisko. Dnes prišiel k nám do Bratislavy. Vítam Marcela. Dobrý večer, nech sa páči. Marcel prišiel krásne oblečený v obleku, s kytičkou aj s darčekom. Pre koho to je všetko? Pre moju priateľku. Uh-huh. Chceš si pozvať tvoju priateľku? Ano. Prečo? Ja mám strašne rád a stala sa jedna vec, že ona ma začala brať ako brata pred 2 mesiacmi. Uh-huh. No a ja by som jej chcel dokázať, že naozaj ju mám rád a milujem ju. Uh-huh. No, tak možno sa ti to podarí práve dnes večer. Ako dlho ste už spolu? 27. marca budú 3 roky. To tak presne vieš na deň. Áno. Vtedy ste sa zoznámili, alebo odvtedy spolu chodíte? Odvtedy spolu chodíme. Od 27. marca pred 3 rokmi, ako ste sa zoznámili? Kamarát mal narodeniny. Áno. A ona tam prišla s kamarátkou a tam sme sa vlastne zoznámili. Uh-huh. Bola to láska na prvý pohľad od teba? Áno, dá sa tak povedať. Zapáčila sa ti, ako vyzerala? Tak, ne že zapáčila, ale srdce mi povedalo, že je to fajn baba. Srdce ti povedalo? Áno. Aha. No a dlho trvalo, kým ste spolu začali chodiť, alebo skoro ste sa dali dokopy? 2 alebo 3 dni. To je dosť rýchlo. Ne, potom tak začali spolu chodiť. Áno. A v podstate... Rýchlo ste začali spolu chodiť a potom ste začali aj spolu bývať. Áno. Po akom čase? Po 3/4 roku asi. Po 3/4 roku ste zistili, že k sebe patríte? Áno. Uh-huh. A ako to bolo? Kde ste spolu bývali? A bývate vlastne? Ona za mnou chodívala ku mne domov. Áno. A potom ja som išiel parazí k ním a ona chcela, aby som už potom ostal u nich uh-huh. bývať. Čiže ty si ostal bývať u jej rodičov? Áno. Aha. A oni ťa ako prijali? Si myslím, že dobre. Áno? My si dobre akože vychádzame spolu. Uh-huh. Sú k tebe milí? Áno, oni sú fajn ľudia. A koľko si už u nich? Už 2,5 roka. 2,5 roka už bývaš asi s touto tvojou priateľkou a všetko bolo v poriadku doteraz? Áno. Doteraz, pred 2 mesiacmi to tak asi začalo, že ona ma začala brať ako brata. Aha. A ty si to nejak vycítil, alebo si sa jej na niečo pýtal? Som sa jej na niečo pýtal a ona mi to tak povedala, potom mi to tak povysvetľovala a aha. som to tak pochopil teda. Aha. No a mala nejaký návrh, že rozíďte sa, alebo... Mala, že aby sme skončili spolu na chvíľku, že ona si potrebuje prevetrať hlavu a porozmýšľať. No a ty si ako na toto reagoval, lebo to nie sú veľmi príjemné veci? Tak ja som s tým nesúhlasil. A nech ste sa dohodli, alebo čo sa dialo ďalej? Tak sme to nechali tak. Nechali ste to že tak? Že čas ukáže. Ty si ďalej vlastne býval, aj bývaš u nich stále. Áno, áno. No a ona si našla niekoho iného, alebo prečo to vlastne vzniklo všetko? Mala takého kamaráta jedného, ale to skončilo asi. Skončilo no, to? No, skončilo. Prečo to skončilo? Neviem. To bolo, oni sa tak stretli aha. spolu a dva, trikrát a akože... No, taký kamarátsky asi, taký kamarát. Áno. Takže nemyslíš si, že je v tom iný muž, alebo niečo také? Nemyslím. Ja teraz rozmýšľam, aký je vzťah medzi vami momentálne? Tak, ako to ty cítiš? Už je to lepšie, ako to bolo, ale ja chcem byť akože na tom, že keď sem že sem príde, tak ja chcem jej povedať svoje a chcem jej dokázať, že ju naozaj milujem. Aha. No a ty si myslíš, že ona miluje teba? Áno. A myslíš si, že teda patríte k sebe, že by ste mali byť spolu? Myslím si. Mhm. Chceš sa jej za niečo ospravedlniť? Aj. Urobil si niečo, čo? Aj som. Ja som dosť hneval a tak, ja som ty taký... Ty si hneval? Ja som taký živý a... Tak ja... Počkaj, to, ako však živí sme všetci, ale ako tak... sa to prejavuje, že si živý? Tak. No neviem. Tak nepočúvam, robím si podľa zlaté, seba. Ty zlaté, že ja som hneval. Robím si podľa seba. Som taký živý. Si podľa seba, nepočúvam jej názory, alebo tak. No to je dosť zlé, keď má byť nejaké spolužitie alebo súžitie, tak treba akože trošku aj vnímať toho druhého. Áno. Takže chceš v tomto zmysle trošku sa zlepšiť? Áno. Aha, už si začal na sebe pracovať? Tak trocha. Že tak. Už si menej živý? Áno, no snažím sa, že
že budem už akože lepší, ak som bol. Chcem byť naozaj, chcem, aby sme boli spolu a chcem sa snažiť niečo na sebe zmeniť. Teda. Jasné, chceš proste, aby to fungovalo. Áno. Máš pocit, že toto je ten spôsob, ako by si mohol jej naozaj dať najavo, že ti na nej veľmi záleží? Áno. Dobre. No poďme sa pozrieť teda na to, ako Janko, lebo ináč tak rozmýšľam, či nie je nebezpečné poslať Janka. Je pekná tá tvoja priateľka? Tak není najkrajšia, ale je. Není najkrajšia, no. Ale však... To je hrozne individuálne, že ktorá žena je najkrajšia. Môžeme povedať, hej, že najkrajšia je miska alebo modelka nejaká. Tak ona je príjemná dievča. Áno, mne to stačí. Jaj. Ale zase si úprimný, to sa mi páči. To je pozitívne. Ale možno niekedy by si mal byť taký diplomatickejší aj v tej komunikácii s ňou. Možno, že by to bolo lepšie. No asi áno. Asi áno. No tak poďme sa pozrieť na tvoju priateľku, a ako ju Janko prekvapil. Ja neviem, či ju prekvapil. Každopádne, poďme sa pozrieť, ako na neho zareagovala. Vďaka Evičke som sa dostal na jedno z najväčších parkovísk, aké som ešte kedy v živote videl. A hrozne ma to teší, pretože po tom, čo sedím celý deň v aute, mi urobí veľmi dobre sa takto trošku prebehnúť. Toto tu je logistické centrum v Pezinku a tu Evička pracuje ako dispečerka. Mala by mať službu ešte niekoľko hodín, takže mala by byť niekde vo vnútri v budove. Fúha, ale majú slogan, že Blesk je náš pomalší brat. Tak to je potom môj bratranec. Hlavne nenapadne. Už sme blízko. Dobrý deň. Ježiš, nepotknite sa, nepadnite. Evička, sekundu. Vy ste chodili na strednú školu dopravnú do Bratislavy, však? Áno. Nech sa páči, niekto vás pozval do pošty pre teba. Ďakujem. Všetko v poriadku, vychádza to, sedí to? Áno. Áno, pozor, toto môže byť nejaká žieravina, to môže byť nebezpečné. Evička, kto vás pozýva do pošty pre teba? No, netuším. No, zo strednej školy sa chodíte na tie stretávky, hej, pravidelne všetko. No, nemali ešte. Ešte ste nemali? Vy ste taká mladá? No. Vy máte 17 ešte iba? Nie. Neboli ste tam pohádané s nejakou kamarátkou? Nie. Určite? Mm. Dobre, tak to by to potom mohlo byť, to už neviem, mne už dochádzajú možnosti. Neviem. Mám nevlastného otca môže byť, že to bude vlastný otec. Ešte už ste ho videli, toho vlastného otca? Nie. Nikdy? Nikdy. No tak to je celkom ako taká akože logická, logický smer. Dobre, a chceli by ste ho vidieť, keby to bol on? No tak bola by som radšej, keby som ho spoznal. Tu v sklade? Nie, radšej u na štúdiu. Jasné, prídem určite. Hej? Určite. Neuveríte, tak ruku na to. Ruku na to. Dohodnutý. Katka, toto je obálka, ktorú sme dali Evičke do ruky. Ich spoločnosť má slogan Blesk je náš pomalší brat, takže ja myslím, že Evička v pohode dorazí do Bratislavy, že? Jasné. Hej, dostanú vás tam títo vaši kuriéri. Dobre, Evička, ja, obálka, vybavené. No, Evička vyzerá byť veľmi veselá, spoločenská, príjemná. Je spoločenský typ. Áno? Áno. A príde. Povedala úplne jasne, 100%, že príde s úsmevom na tvári a dobrou náladou. Verím, že sa nemýlim a idem si to overiť u Janka. Janičko. Áno, Katka. To bolo úžasné, čo si predvádzal. Výborné parkovisko tam majú. Ty si tam poskakoval ako také kozliatko. Katka, nechajme to dobre, lebo začnem ja. Prečo? Veď to bolo krásne, mne sa to veľmi páčilo, mne len bolo ľúto, že tam nemôžem byť s tebou a tiež si tak poskákať. Takže kozletko ti odpovie, že Evička tu dnes medzi nami je. Evička!